Nový seriál Hotel sa už na prvý pohľad odlišuje od ostatných. Nakrúcal sa totiž ako ozajstný film. Veľkým procesom však prešli aj samotný dej a herecké úlohy. Množstvo seriálov, ktoré sa nakrúcajú v štúdiách na dennej báze, nemajú dostatok času na to, aby sa mohli kreovať aj počas nakrúcania. Seriál Hotel je však iný. 8 dielov sa v skutočných priestoroch kaštieľa a exteriéroch nakrúcal vyše roka. Je pravda, že na technikou, ako sa to točilo, tak ako sa spomenul, že to je filmársky spôsob, je pravda, že sa to točilo možno dlhšie. Bežná seriálová klapka, teda ak hovoríme o tom, že sú herci pripravení, trvá 20 minút. Tuto bolo o čosi dlhšie. Jeden obraz, ja neviem, sa niektorý obraz točil aj hodinu a pol, lebo tam boli strihy takou optikou. Režisér staval na hereckej akcii, to znamená, že nechal slobodne prejaviť emócie hercov. Sa mu niečo nepozdávalo, tak to stopol ešte raz a vlastne vyžadovalo toho herca. Ak sa opäť vrátime k seriálom, ktoré sa vysielajú denne, nie je moc času na študovanie scenára. Každý sa naučí svoju repliku a všetko ide v akomsi zrýchlenom režime. Keď začnete robiť projekt treba z denného seriálu, tak zistíte možno až po 50 dieloch, že kto vlastne ste a akú postavu hráte. V tomto prípade herci prechádzali naozajstným procesom a veľmi im pomáhali aj čítačky ešte pred nakrúcaním seriálu. To znamená, že si spoločne prechádzali dej, aby sa vedeli do postav naozaj vžiť. Prosím ťa, urob to pre mňa. Hádam, nechceš, aby miesto obeda tie slonice zlú pri mňa. Stretneme ešte pred natáčaním niekoľko dní a myslím, že až 5-krát sme sa asi stretli a čítali sme si ten scenár a premýšľali sme už nad tými postavami. Takže vlastne režisér začal to natáčanie s hercami, ktorí si boli vedomí tých postav, boli si vedomí toho, ako to chce robiť a zároveň vďaka tomu mohli mať tie postavy nielenže hĺbku, ale aj život. Langošik se snakom. Smrdí? Načo tie hrubé výrazy? Alexandra Orvická, televízia JOJ.